Vážení priaznivci, milí fanúšikovia, na niektoré veci sa nemôžem pozerať, preto aj na dovolenke v Chorvátsku natáčam toto video. Európska únia je len jedna z celého radu iných medzinárodných organizácií. Nie je to žiaden superštát, ktorý by zlikvidoval alebo obmedzil našu suverenitu. Žiadna norma EÚ, ani nariadenie, ani smernica preto nie je nadriadená našej ústave. Ak je akákoľvek norma EÚ v rozpore s našou ústavou, tak Slovenská republika nie je ňou viazaná a platí ústava. Heger 21. júla 2022 hlasovaním za nariadenie Rady EÚ, ktorým bol daný Jozef Hambálek, slovenský občan, na sankčný zoznam spojený s ukrajinskými udalosťami a na základe ktorému bolo obmedzené vlastnícke právo. Zjavne Heger zneužil právomoc verejného činiteľa. Nariadenie Rady EÚ z 21. júla, ktorým, ako som povedal, bol daný Hambálek na sankčný zoznam, je v očividnom rozpore s našou ústavou, konkrétne článok 20, odsek 1.4, článok 35, odsek 1, ale aj samotnou chartou dokonca EÚ, článok 16 a 17, odsek 1. Naša ústava v už spomínanom článku 20, odsek 4 okrem iného hovorí, nútené obmedzenie vlastníckeho práva je možné iba v nevyhnutnej miere a vo verejnom záujme. A to na základe zákona a za primeranú náhradu. Teda pán Heger nikdy nie nariadením Rady EÚ. Žilinka je povinný ako generálny prokurátor urobiť všetko preto a je povinný okamžite konať, aby Hambálek mohol i hneď disponovať svojím majetkom, aby mohol podnikať, lebo v opačnom prípade my, občania Slovenska, daňoví poplatníci, budeme v rámci náhrady škody platiť Hambálkovi ťažké a ťažké milióny. Žilinka z titulu aj monokracie platného princípu na prokurátor. Ako generálny prokurátor je rovnako povinný trestné stíhať Hegera a spol, konkrétne aj osoby z Európskej únie, respektíve úradníkov našich alebo silové zložky, alebo poškodenými občan Slovenskej republiky, ktorí zmrazili finančné vlastníctvo a hospodárske zdroje Hambálkovi a zabranili mu podnikať. Všetci musia byť stíhaní Žilinkom. Keď Žilinka nezakročí zajtra, môže byť ktorý občan Slovenskej republiky obeťou zlodejiny zo strany Hegera a skorumpovaných byrokratov z Bruselu. Určite to neskončí Hambálkom, keď nezakročí Žilinka. A keď nezakročí, sám sa dopustí trestného činu zneužívania právomoci verejného činiteľa. Ja len pripomínam, už desivo na dvere klope doba, kedy tí prokurátori, tí vyšetrovatelia, tí sudcovia, ktorí rozhodovacou činnosťou nechránili a nechránia základné ľudské práva občanov a v tomto smere nedodržiavajú slovenskú ústavu a platný právny stav, budú v krátkom čase sami trestne stíhaní za trestný čin zneužívania právomoci verejného činiteľa.